Predstavím sa, že každý z nás sa už určite stretol so situáciou, kedy musel do školy napísať nejaký referát alebo seminárnu prácu a učiteľ nás ešte predtým vystrihal, aby sme ani náhodou nepoužívali Wikipédiu ako zdroj informácií. Je plná nepoužiteľných a nespoľahlivých informácií, ktoré môžu písať úplne náhodní ľudia z internetu. Na vysokej škole som sa dokonca stretla s tvrdením, že anglická Wikipédia je pre vedeckú prácu úplne nepriateľná. Avšak tie sekundárne zdroje dolu pod čiarou sú niekedy zaujímavé a môžu významne pomôcť. Tak ako to potom je? Je pre nás Wikipédia priateľom pripraveným pomôcť, alebo by sme sa jej radšej mali vyhýbať? Upozornenie. Keď v tomto videu používam slovo Wikipédia, mám vždy na mysli anglickú Wikipédiu. Ak informácie na Wikipédii nie sú dôveryhodné, prečo sa z nej rokmi nestal totálny prepadák a postupne nezanikla? Prečo tento rok oslavuje už 20. výročie, je dlhodobo na 5. mieste najviac navštevovaných stránok na svete, obsahuje viac ako 6 miliónov článkov a disponuje najbohatším množstvom informácií na webe? Prapočiatok tejto kontroverzie súvisí s týmto pánom. Jimmy Wales, spoluzakladateľ Wikipédie. Na samotnom počiatku mal celkom vznešené úmysly. Milióny ľudí nemali prístup k bezplatným znalostiam a ešte stále nemajú. A preto chcel, aby sa táto nezisková encyklopédia rozrastla čo najrýchlejšie. A tak prišiel s nápadom. Rozhodol, že Wikipédia bude editovateľná takmer kýmkoľvek a jej obsah bude vytváraný komunitou redaktorov a dobrovoľníkmi. Super na tom bolo, že sa našlo mnoho odborníkov, ktorí ju začali plniť užitočnými informáciami, ale taktiež to otvorilo dvere aj iným expertom. Niektorí ľudia mali chuť spraviť si z času na čas srandu, zlomyselne pomýliť ostatných a niekedy aj písať neoverené blúdy. Určitú dobu to vyzeralo tak, že z internetovej encyklopédie sa stane semenište dezinformácií. A teda na samotnom počiatku v roku 2001, kedy bola prvýkrát uvedená do života, si získala celkom zlú povesť práve kvôli jednoduchosti vytvárania a upravovania obsahu. Presne kvôli tomuto nás pred ňou učitelia a odborníci neustále varujú. Od roku 2001 sa však toho veľmi veľa zmenilo. Wikipédia začala prijímať opatrenia na predchádzanie akejkoľvek forme digitálneho vandalizmu. Najali viac wikipedikov, ktorí mohli ručne kontrolovať zmeny a v prípade potreby napáchané škody opraviť. Čiastočne to fungovalo, avšak Wikipédiu ľudia upravovali naozaj frekventovane a redaktori s nimi nedokázali držať krok. Toto sú napríklad real-time úpravy v sekcii posledných zmien, ktoré sa mi podarilo nahrať iba za pár sekúnd. A tak v roku 2007 zaviedli aj tzv. Clubotov, ktorí používali pokročilý algoritmus, alebo teda špecifický súbor prepočtov, prostredníctvom ktorých identifikovali vulgárne výrazy, gramatické chyby a nevhodné úpravy. Dokážu denne vyhodnotiť tisíce úprav a oveľa rýchlejšie ako ich ľudskí kolegovia. Samozrejme, nepodarí sa im zachytiť úplne všetko, ale sú už neoddeliteľnou súčasťou Wikipédie a chránia ju tak pred trollmi, ničením záznamov a dezinformáciami. Ja s tým mám aj osobnú skúsenosť. Už niekoľkokrát som sa snažila z Wikipédie úplne vymazať tento záznam, ktorý o mne vytvoril asi nejaký fanúšik. Ale márne. Wikipédia za uplynulé roky zriadila aj oveľa prísnejšie pravidlá pre obsah. Napríklad, ak chcete vytvárať články, musíte byť registrovaným používateľom. Redaktori a dobrovoľní Wikipédii tiež dodržiavajú súbory pravidiel pri úprave a písaní obsahu. Sú zahrnuté v týchto troch bodoch. Poprvé, neutralita obsahu, to znamená čo najvyššia miera primeranosti, vyváženosti a nezaujatosti pri tvorbe obsahu. Jednoducho Wikipédia sa snaží držať faktov a nie názorov na ne. Po druhé, dôveryhodnosť obsahu, čiže všetok materiál musí pochádzať z publikovaných a spoľahlivých zdrojov. No a po tretie, verifikovateľnosť obsahu, čiže overiteľnosť. Ľudia čítajúci a upravujúci články musia byť schopní kontrolovať, či dané informácie pochádzajú zo spoľahlivého zdroja. Ku dňu, kedy natáčam toto video, má Wikipédia presne 1106 administrátorov, ktorí sa starajú o dodržiavanie týchto pravidiel. No a na Wikipédii existujú aj rôzne úrovne ochrany článkov, ktoré nemôžu upravovať žiadny nový ani registrovaný používatelia. Pri článkoch sa nachádzajú aj poznámky, ktoré čitateľov upozorňujú na akékoľvek
akékoľvek problémy. Práve vďaka tomuto systému fungovania sa za uplynulé roky z Wikipédie stalo skutočne užitočné miesto a informácie na nej sú z hľadiska spoľahlivosti na solidnej úrovni. Poskytuje informácie o témach na rovnakej úrovni, ako môže poskytnúť ktorákoľvek tlačená encyklopédia. Ďalej solidný prehľad citácií k zdrojom a tým pádom nás navedie na cestičky, na ktorých môžeme objaviť viac informácií. Aj fact-checkerovia používajú Wikipédiu na oboznámenie sa s témami, ktoré sú pre nich zatiaľ neznáme. No a dokonca tým vedcov z MIT je toho názoru, že Wikipédiu by sme mohli používať aj ako spoľahlivý vedecký zdroj. V roku 2017 totižto uskutočnili štúdiu, v ktorej požiadali postgraduálnych študentov, aby vytvorili na Wikipédii nové články týkajúce sa vedeckých tém. Články zaznamenali tisíce zobrazení mesačne a zobrazovali si ich aj akademici z vedeckej komunity, ktorí píšu odborné materiály. Štúdia predložila dôkazy, že aj vedci Wikipédiu využívajú a ovplyvňovala ich spôsob písania. No a v roku 2005 uskutočnila organizácia Nature štúdiu, v ktorej odborníkom predložila články z Wikipédie a Encyklopédie Britannica bez toho, aby vedeli, z ktorej ktoré pochádzajú. Zistili, že Wikipédia v presnosti obstala rovnako ako v odborných kruhoch uznávaná Britannica. Takže pokiaľ ide o presnosť, Wikipédia je spoľahlivá. Jej problémom je však niečo iné. A tým je hĺbka informácií. Dokonca jej zakladateľ Jimmy Wales na otázku, či by študenti alebo vedci mali citovať Wikipédiu vo svojich prácach, povedal ešte v roku 2005, že by nemali. Je potrebné si uvedomiť, že cieľom každej encyklopédie je poskytnúť všeobecný prehľad o širokej škále tém. Je to ako keby sme sa na svet pozerali z vtáčej perspektívy. Wikipédia disponuje miliónmi článkov, ale drvivá väčšina z nich nie je natoľko podrobná, aby sme na základe nich mohli písať akademické práce. Napríklad iba naozaj málo článkov má na Wikipédii encyklopedickú kvalitu, keď sa objavia prvýkrát. Vtedy môžu byť ešte nevyvážené, zaujaté a neúplné. Prispievateľom trvá istý čas, kým ich vyšpičkujú. Pre potreby facebookovej debaty v komentárovej sekcii alebo spoľahlivého overenia základných informácií a oboznámenia sa s neznámymi témami je postačujúca. Pre uchopenie poznatkov na hlbšej úrovni je však za každým potrebné siahnuť po zdrojoch od skutočných autorít a odborníkov, ktorí daným témam zasvecujú celý svoj život. Wikipédia rozhodne je dobrým miestom pre začiatok poznávania. Používajme ju, aby sme získali všeobecný prehľad o téme. Nezostávajme však iba pri nej a používajme ju skôr ako odrazový mostík k ďalším referenciám. Jej hlavný úspech spočíva v tom, že každý na internete má možnosť overovať informácie. Profesori, novinári, očití svedkovia, poskytovanie informácií vo verejne prístupných úložiskách je bez pochyby jedným zo spôsobom, ako napredovať vo vede a vo vzdelávaní a urobiť ich viac dostupnými. Najväčšia sila Wikipédie spočíva v zhromažďovaní citácií a v základnom prehľade čo najširšieho spektra tém. Zjednodušene povedané, Wikipédia je rozsiahla zbierka informácií, ktoré sú vo svojej podstate iba rozsiahlou zbierkou citácií primárnych a sekundárnych zdrojov. A preto keď sme na nej, všímajme si vložené citácie, klikajme na tie drobné indexové čísla a poďme po stopách zdrojov v zozname odkazov v spodnej časti stránky. A doslova platí, že koľko jazykov vieme, toľko sa z Wikipédie dozvieme. Dokopy má až 321 jazykových mutácií, medzi nimi aj slovenčinu a češtinu. Naše dve Wikipédie obsahujú menej článkov a kontroluje ju aj menšia skupina ľudí. To však neznamená, že všetko, čo v nej nájdeme, je automaticky aj nesprávne. Napríklad záznam o BuďSafe online je spracovaný prehľadne s hodnovernými informáciami, založenými na citáciách a overiteľných zdrojoch. A dokonca sa zo záznamu dostaneme rovno aj na kurzy, oficiálne stránky a sociálne siete projektu. Som presvedčená, že Wikipédia je v súčasnosti nevyhnutný nástroj v procese vzdelávania a jej využitie nám dáva podobné výhody, ako ľuďom dala aj Gutenbergova tlač. Rozhodne je skvelým miestom, kde začať, ale nemali by sme ju používať ako konečnú zastávku. Za každým je potrebné hľadať aj ďalej. A čo si myslíte vy o tejto téme?
Napíšte mi dolu do komentárov, či toto video nejako zmenilo váš pohľad na Wikipédiu a či ju prestanete vo svojich prácach citovať, alebo nie. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa zase niekedy na budúce.